Ale tak tomu sa hovorí extrémny rafting. Jo, aj no, keď uvidíte, tak budete sa musieť sami o seba postarať. Je to radšené po... Čo? Ja tu doplávam už. Sa položím na hladinu a... Čo? Akože, aj tu, keď máš toto na strede, tak tá súňa. Už sme opálení, budeme. Aj opálení budeme možno. Pripomíname tak, ako cez vojnu trénovali tie škótske paradisátne brigády, komandos. Hej, tak ako neschodnosť terénu. Nebol problém. Keď tam človek stojí dlhšie, tak už je studená. Lebo Dano Banán vie, o čo sa jedná, ale vy potom sledujte stopu za mnou, hej? Alebo za Danom. Normálne ide 4 petiny prietoku, ide do ľavého ramena, nevidíš to? Meandera je tam 12 stromov, to je už do 5 rokov. A je úplne také plitké ramienko do práva. Je tam skrytá šípka, taká žltá, čo sme dávali minulý rok. Dobre, dám si ešte jačí lavčík. Dobre, pozri, ja dám vám pásku.
Čo? Aj ty mi utekáš? Neskrotný Roman. Ale vyzerá, že my sme poslední, už zametáme, že už tu tam po nás nikto nešiel. Makaroma na oni, na vesku. Veslo, aby sa nezlomilo. Dosť dávne, živočichy žijú, aha. Čo to je? Neviem, či žije, alebo sa... Janka. Ty, nevieš? Čo to je? Taký ráčik, alebo čo to je? Také malé. Ideme sami, nie? No, tak. Chlapci poznajú terén.